Celé Slovensko žilo počas víkendu parlamentnými voľbami. S našou kamerou sme monitorovali ich priebeh vo volebných okrskoch v Martine v Rúdkach a zavítali sme aj do Turčianskej Štiavničky. Parlamentné voľby 2020 prepísali politickú mapu Slovenska. Po 12 rokoch vládnutia politickej strany Smer sociálna demokracia triumfovalo po všetkých 8 samosprávnych krajoch hnutie Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti. Do parlamentu sa dostali okrem OĽaNO a strany Smer aj politické subjekty Smer rodina, Ľudová strana Naše Slovensko, Sloboda a Solidarita a politická strana Za ľudí. Volebná účasť bola na Slovensku vysoká, dosiahla necelých 66%. V okrese Martin bola 70 a v okrese Turčianske Teplice takmer 69%. V Teplickom okrese sa zúčastnilo z 13 691 oprávnených voličov 9444. V okrese Martin z počtu 78 015 voličov odvolilo 54 666. K volebným urnám sa pristupovalo priebežne od otvorenia volebných miestností, v ktorých sa tvorili rady. Ja chodím pravidelne, ja si to berem za povinnosť a tak viem, že ten môj hlas môže niečo vplyvniť, ale tak chcem vyjadriť aj podporu tým, ktorým dôverujem a o ktorých si myslím, že dobre riadia náš štát. No, ja som pravidelný volič, pretože určite mi záleží na chodu štátu a už som nespokojný 12 rokov. Takže chodím určite pravidelne a verím, že tieto voľby budú zlomové. Som pravidelnou voličkou, lebo potom nemôžem reptať. Takže volím. Chodím pravidelne. Minulé som nebol, teraz som po dlhom čase, no asi to treba. Počas soboty sa voľby v Turci niesli v pokojnej atmosfére. Okolo 16. hodiny sme navštívili okresnú volebnú komisiu. Priebeh volieb je bezproblémový a je prekvapujúco veľmi vysoká účasť v našom regióne Turčianskych Teplíc a Martinskom okrese. V Martinskom a Teplickom okrese pracovalo 139 okrskových volebných komisí. Ich členovia mali od rána plné ruky práce. Okolo obeda sme zmonitorovali okrskovú volebnú komisiu v susedných Vrútkach. Tak registrovaných podľa knihy máme 997. Dosť veľký obvod. Dá sa povedať okolo 40-45%, možno až 50%, lebo veľa ľudí chodí. A hneď nám ohlásili, že čo sú na holiach bratislavčani s volebnými listkami, takže nám na záver okolo 7, že prídu asi 50. Takže ešte budeme mať aj hostí. Tak ako na ostatných voľbách chodívajú skôr tí starší, tak teraz by som povedala aj taký. Každému na tom veľmi záleží. Členovia okrskovej volebnej komisie sa nezastavili ani v obci Turčianska Štiavnička. S našou kamerou sme do volebnej miestnosti nahliadli okolo 15. hodiny. Máme kľudný priebeh. Volebná účasť predstavuje asi nejakých 29%. Máme 750 zatiaľ zapísaných voličov. No a voliť bolo nejakých 230. Evidujeme aj mladých, aj starších, takže určite si to zobrali za voličskú zodpovednosť a pristupujú k tomu zodpovedne. Tentokrát som k tomu pristupovala ešte asi zodpovednejšie ako inokedy. Čítala som rôzne rozhovory a mňa najviac ovplyvnilo to, že proste tri otázky, odpovede na to, komu som rozumela, to sú moji kandidáti. Je to také dosť kruté v tom štáte, tak nech sa niečo deje. Chcem vyjadriť aj podporu tým, ktorým dôverujem a o ktorých si myslím, že dobre riadia náš štát. A aj keď sa však nič není dokonale, ale mám dôveru aj v tom, že môj hlas není len tak, ako daný. Myslím si, že je zvlášť potrebné prísť. Fakt to nie je právo každého, ale výsada. Takže by sme si to mali vážiť. Ono to nemusí byť samozrejmosť. Teším sa, že dneska nastane konečne zmena. Ráno sa dobudím do pozitívneho štátu. V Turci vyhralo voľby hnutie OĽaNO s 25,34%. Druhou najsilnejšou politickou stranou sa stal Smer sociálna demokracia s 21,4%. Nasleduje Smer rodina s 9,21% a Ľudová strana Naše Slovensko s 8,75%. Do parlamentu sa dostali politické strany Sloboda a Solidarita so 6,14% a Za ľudí s 5,41%. V okrese Martin zvíťazilo hnutie
hnutie OĽaNO s 25,68%, druhý bol Smer, sociálna demokracia s 20,54%, tretia nasledovala strana Borisa Kolára Smerodina s 9,14%, ľudová strana Naše Slovensko získala 8,46% a Sloboda a Solidarita 6,42 voličských hlasov. Strane Za ľudí odovzdalo hlas v okrese Martin 5,65% voličov. V Teplickom okrese je na čele Smer sociálna demokracia s 26,39%, nasleduje ich hnutie OĽaNO s 23,38%. Tretím najsilnejším politickým subjektom je ľudová strana Naše Slovensko s 10,41%. Smerodina podporilo 9,59% voličov, parlamentné strany Sloboda a Solidarita a Za ľudí získali v kúpeľnom meste pod 5%.